Božena Nemcová o krásnej Uliane Čítaj Ivaneli Bol jeden kráľ a kráľovná a mali tri utešené céry a jedného syna. Raz sa vybrali kráľ s kráľovnou po svojom gazdovstve. Prv ako z domu odišli, kázal kráľ synovi, že by sestry dobre choval a nikomu ich nedával. Syn to slúbil a kráľ i kráľovná odišli. Tu na druhý deň, na pravé poludnie, zaklope kto si na oblok a zavolá. Janko, Janko, mladý princ, dajže mi svoju najstaršiu sestru za ženu. Bol to slnečník. Keď to Janko začul, zavolal najstaršiu sestru a opýtal sa jej. Či sa chceš vydať? Veru chcem, odpovedala sestra. Nuž choď, vravel Janko, podvihol ju, podal von oblokom. Slnečník si ju posadil do voza a odviezol si ju domov. Keď sa zvečerilo, zaklopal zasa kto si na oblok a zavolal. Janko, Janko, mladý princ, daj že mi svoju prostrednú sestru za ženu. Bol to veterník. Keď to Janko začul, zavolal prostrednú sestru a opýtal sa jej. Či sa chceš vydať? Veru chcem, odpovedala sestra. Nuž choď, vraveli Janko, podvihol ju, podal von oblokom a veterník sa schytil na krídla a odniesol si ju domov. V noci zasa klopek to si na oblok a zavolá. Janko, Janko, mladý princ, dajže mi svoju najmladšiu sestru za ženu. Bol to mesačník. Janko zavolal najmladšiu sestru a ako by vedel, že aj ona chce za muža ísť, podvihol ju a oblokom ju von podal. Mesačník ju pojal za ruku, a po krásnom striebornom moste si ju domov viedol. Keď sa rodičia vrátili, šiel im Janko v ústrety, ale céry neprichodili. Kráľ i kráľovná sa pýtali, kde nechal sestry. Veru som ja všetky tri vydal, odpovedal Janko. Jaj Bože, nariekali kráľ i kráľovná, za koho že si ich dal? Najstaršiu som vydal za slncového kráľa, prostrednú za veterného kráľa najmladšiu za mesačného kráľa. Keď si ich za takých kráľov vydal, nož je dobre, riekol kráľ a bol spokojný so synom, len kráľovnú mrzalo, že nemohla dievkam svadbu vystrojiť. Podajakom čase povedal Janko otcovi. Otec môj, idem si ja sestry navštíviť, aby som videl, kde sú, ako sú a pritom by som rád aj sveta skúsil. Nuž keď je tak, ja ti vôľu zlomiť nechcem. Choď len a daj ti Boh šťastia, riekol otec. Ani matka mne bránila, keď začula, že si chce sestry navštíviť. Išiel teda Janko do sveta, dlho chodil po veľkých pustatinách, hlbokých horách, až prišiel ktorý si deň na veľkú lúku, na ktorej ležalo plnúčko vybielených ľudských kostí. Kýparom vás tu pobil, pomyslel si Janko, keď prišiel na boisko a zdvihol jednu lepku. Mocná panna, krásna Uliana nás pobila, odpovedala lepka. Nuž a prečo vás pobila? Pretože ju náš kráľ chcel dostať a nevedel ju premôcť. Za to nás všetkých, aj nášho kráľa, odrazu svojím mečom tu pobila. Janko položil lepku a šiel ďalej. Prišiel na druhú lúku, a videl priam to isté celá lúka kostiami obložená. Janko zdvihol jednu lebku a dozvedá sa. Ktože vás toľkých pobil? Mocná panna, krásna Uliana na nás pobila, za to, že ju náš kráľ chcel dostať a nevedel ju premôcť, odpovedala lebka. Janko lebku položil a šiel ďalej. Prišiel na tretiu lúku a tu mŕtvych ako dreva. Ech, ktože vás toľkých pobil ľudia? Zvolal Janko a nahol sa ku ktorému si. Pobila nás mocná panna, krásna Uliana, pretože ju chcel náš král dostať a nevedel ju premôcť, odpovedal mŕtvy. A kdeže býva krásna Uliana? Opýtal sa Janko. Za touto dolinou v mramorovom zámku býva, odpovedal mŕtvy a zažmúril oči. Janko šiel ďalej a keď prešiel dolinu, kde ležalo zabité vojsko, videl pred sebou utešený mramorový zámok. Vošiel do zámku, vošiel do svetlice a nikoho nepostretol. Vo svetlici videl na stene vysieť meč, ktorý jednostaj z pošvy vyskakoval. Nuž, keď sa ti chce skákať, poď ku mne, riekol Janko a vytiahol ťažký meč, švihol ním v povetrí, potom na jeho miesto zavesil svoj meč a ten si nechal. Sotva, že ho do pošvy vrazil, vošla do svetlice krásna Uliana. Poklonili sa jeden druhému a krásna Uliana sa spýtala. Čože si prišiel? Prišiel som s tebou bojovať, odpovedal Janko. A či si ty taký smelý, že sa odvážiš so mnou bojovať? Veru som smelý, vravel Janko a udrel na meč. No keď si taký smelý, sprobujme sa. Zvolala mocná panna, priskočila ku stene, meč z pošvy vytrhla. Ani nespozorovala, že to nie je jej. I Janko vytiahol meč a keď sa mocná panna doňho oddala, tu len zľahka švihol a Uliane meč z ruky vybil, že ďaleko odvrkol. No, už vidím, že si silnejší odo mňa, vravela krásna Uliana. Zostaň u mňa a budeme vedno žiť. Janko hneď pristal, lebo sa mu krásna Uliana veľmi zapáčila. Keď sa takto dovraveli, vzala Uliana Janka za ruku a povodila ho po dvanástich izbách. Jednej krajšej od druhej, potom ho pohostila všetkým najlepším a najdrahším, čo mala a radovali sa spolu do vôle. Takto šťastlivo žili niekoľko dní a Janko zabudol, že si má sestry navštíviť zabudol na všetko u svojej krásnej Uliany. Tu mu ona, ktorý si deň vraví. Drahý môj Janko, musím ťa ja teraz tu zanechať a odísť, ale sa budem ponáhľať, aby som sa čím skôr vrátila naspäť. Tu máš kľúč od dvanástich izieb. Zabávaj sa zatiaľ, ako sa vieš, ale že 13. izbu neotváraj, lebo zle obídeš a ja s tebou. Po týchto slovách Janka zanechala a zo zámku odišla. Janko zostal v zámku ako telo bez duše, smutný a namrzený, že prechodil z izby do izby, prechodil sa jeden deň, prechodil aj druhý, ale na tretí deň ho už všetko omrzelo a v tej mrzutosti mu zišla na um tá 13. izba, čo v nej asi je. Vzal si teda kľúč a 13. izbu otvoril. Vidí tam sedieť ohnivého šarkana, troma obručami prikovaného. Čože ty tu robíš? obýtal sa ho Janko. Veď vidíš, že som tu prikovaný. A ktože ťa sem prikoval? Ech, veď ti ja poviem, len sa nado mnou zmiluj a dones mi začber vína z toho ostatného suda. Veľmi ma smedí, prosil šarkan. Dobrý Janko šiel ačber vína mu priniesol. Len čo Šarkan víno vypil, spadla z neho jedna obruč. Máš u mňa jeden život, riekol Šarkan a prosil ho, aby mu doniesol ešte začber vína. Janko mu ho doniesol a keď druhý čber vypil, spadla z neho druhá obruč. Máš u mňa dva životy, riekol zasa Šarkan. Ale že mi donies ešte začber vína, potom ti budem rozprávať. Keby bol Janko vedel, čo je vo veci, nebol by on Šarkanovi vína donášal, ale nevedel a preto mu aj do tretice vína doniesol. Keď Šarkan tretí čber vína vypil, spadla z neho tretia obruč a v tom do dverí vchodila krásna Uliana. Šarkan sa zarehotal, schytil Ulianu a kým sa Janko spametal, vysadol s ňou na tátošíka, ktorého zavolal z koniarne, a zmizol s ňou zo zámku. Bolo Jankovi čo želieť, skoro plačky a veľmi zamrzený na seba, že sa nechal očarkana cez lavičku previesť. Odišiel zo zámku a vybral sa na cestu ku švagrovi slnečníkovi. Dúfal, že sa od neho dozvie o svojej krásnej verenici. Dohošiel, šiel, kým prišiel k slncovému kráľovi. Keď k nemu prišiel, nebol doma ale kráľovná Janková sestra ho naradovaná vítala a hneď sa ho na otca mater vypitovala a keď sa tak spolu zabávali, prišlo slnce domov. Fí, človečina smrdí, kohože tu máš? spýtal sa snečník. Veď je to môj braček, vravela sestra. No keď je tebe braček, mne je švagríček, povedal snečník a na skutku Janka vítal a rád ho videl. Sestra im dala dobrú večeru a pri večeri sa Janko spýtal švagra, či nevie o krásnej Uliane. Slnečník nevedel o nej, ale vravel švagrovi, že azda druhý brat, mesačník, bude o nej vedieť, aby k nemu zašiel. Len čo sa navečerali, Janko sa vybral k švagrovi mesačníkovi a nedal sa sestre zdržať. Keď prišiel k mesačníkovi, ten priam chcel vychádzať, ale keď zazrel švagra, Zdržal sa privítať ho. Sestra ho boskávala a nedala mu chvíľu ani k slovu prísť, ale na ostatok, keď bol odpovedal na všetky jej otázky, obrátil sa k švagrovi a obýtal sa ho, či nevidel krásnu ulianu. Nie veru, ja som ju nevidel, ale najlepšie ti bude vedieť brat Vietor povedať: on každý kútik predúcha. Môžeš so mnou na kuse ísť a zda ho doma nájdeš. Janko sa len trocha občerstil a potom sa vybral so švagrom na cestu. Priam švagra vetríka postretli, keď si šiel domov odýchnuť. Pozdravili sa vo spolok, ale mesačník sa pobral ďalej a Janko sa dal rozprávať švagrovi veterníkovi, ako zle obišiel a opýtal sa ho, či nevie o krásnej Uliane. Veru viem, odpovedal veterník. Ohnivý šarkaniu má na svojom ohnivom dvore, Musí tam tvrdo robiť a na veky v horúcej vode šúchať a prať. Beď ju každý deň ochladzujem. Janko sa mu poďakoval a opýtal sa ho, ako by sa k nej dostal. Nuž, poď so mnou domov a keď sa občerstvíš, dám ti koňa, ten ťa tá zanesie, riekol mu veterník. Išiel Janko so švagrom a keď sa s treťou sestrou pozdravil a potešil, vysadol na koňa, čo mu dal švagor, poďakoval sa im a rýchlo sa niesol na ňom. Spoliehal sa na koňa, že ho na pravé miesto zanesie, ako mu bol švagor povedal. A v skutku ho koň zaniesol do dvora ohnivého šarkana a práve tam stála jeho krásna uliana pri studni a prala háby v horúcej vode. Janko vykríkol od radosti, skočil z koňa, schytil ju a vo chvíli sa s ňou vyšvihol na koňa a letel preč. Ale čože keď šarkanul tátož bol rýchlejší od vetra? Šarkan práve oddychoval po jedle, keď v tom začul tátoša erdžať a hrabať. Nuž čože tie, je, kričal na ňoho Šarkan. Či nemáš seno ako zlato a vodu ako víno? Mám seno ako zlato, vodu ako víno, ale krásna Uliana je preč, povedal. Tu vyskočil Šarkan, ako by do neho strelil, ale tátož na ňo volal. Hodinu spí, hodinu si pofajči a ešte ich dochytíme. Šarkan sa upokojil, hodinu si fajčil, hodinu spal a iba potom vysadol na tátoša. Tátoš sa vypel na krídla a vo chvíli bol pri Jankovi. Šarkan mu vytrhol krásnu ulianu. Mohol by som ťa teraz rozdrapiť na márne kúsky, ale máš u mňa jeden život za to, že si ma vyslobodil. Ale keď sa ešte raz na mojom dvore ukážeš, druhý život ti nedarujem. Janko mu nevládal ani odpovedať a Šarkan mu zmizol z očí. Plačky sa vrátil ku švagrom popýtať ich o radu. Môj milý švagrík, riekol veterník. Keby si ty chcel krásnu Ulianu Šarkanovi odniesť, musel by si mať takého tátoša, ako je Šarkanov, inak mu ty neújdeš. Ach, kdeže ja takého tátoša nájdem, a zde je to jediný na svete, Vzdychol si Janko. Ech, nie, Veru, vravel veterník. Ježibaba za morom má brata, Šarkanovho tátošíka, ktorý je ešte rýchlejší od neho. Ech, a či by som ho nemohol dostať, zaradoval sa Janko. Veru by si ho mohol dostať, keby si k tej Ježibabe šiel a čo ona bude od teba žiadať, vykonal. Iba že s ňou ťažko dobre obídeš, lebo ona veľa chlapov už zmárnila. Zmárnila, nezmárnila, už len preca k nej pôjdem, riekol Janko odhodlane. Keď švagrovia videli, že Jankovi to nedá, dali mu každý po malej paličke. Slnečník zlatú, mesačník striebornú a veterník nadúchanú a povedali mu. Keď ti našej pomoci bude treba, zapichni paličku do zeme a prijam bude jeden z nás pri tebe. Janko sa im poďakoval a chcel sa pobrať ďalej, ale veterník ho zdržal a vraví mu. Milý švagrík, keby si ta chcel peši zájsť, ani za rok by si ta nedošiel. Zatiaľ by sa krásna Uliana utrápila. Nože vysadni na moje krídla, že by si tam čím prv bol. Janko vďačne poslúchol švagra a ten ho onedlho preniesol cez hory, cez more, až k samému Ježibabinmu dvoru. Stála na dvore, keď Janko vošiel do vrát. Čože tu hľadáš? osopila sa na ňo. Čože by hľadal? Len dáku službu. Službu? A či vieš kone pásť? Opýtala sa stará a od hlavy popety si ho premerala jedovatým pohľadom. Prečo by som nevedel? Veru viem, odpovedal Janko. Nuž keď vieš, zostaň u mňa v službe. Budeš pásť tri paripy. Keď ich za tri dni dobre napasieš, dostaneš za službu, čo si len zažiadaš. Ale keď ti zutekajú, hlavu ti zroním, povedala Ježibaba. Ale Janko predsa zostal. Ráno mu Ježibaba priviedla na dvor tri krásne paripy, aby ich išiel napásť. A to boli jej tri céry. Janko ich pojal a hnal na pašu a myslel si, čo by to bola za robota, že by som tri kone neupásol ale presvedčil sa čo chvíľa, aké kone si to vedie na pašu. Ledva, že ich prihnal na pašu, premenili sa mu na holuby a fr všetky tri do povetria. Vedzte mi to za paripy, aby vás čert pásol, bravel si Janko, smutne sa dívajúc za nimi, ako si v oblakoch krúžia. Tu mu zišli na um švagrovia a hneď zapichol tú paličku do zeme. V tej chvíli už letel k nemu veterník. Čo si žiada švagrík? Ech, bodaj, že by babu. Kázala mi paripy pásť, priviedol som ich na pašu a čo chvíľa spravili sa na holuby a teraz hľa, kde sú. Riekol Janko švagrovi, ukazujúc hore, kde sa tri holuby vysoko v povetri vznášali. Priam ti ich zdurím, povedal veterník a podal Jankovi úzdu, potom doložil. Keď priletia dolu, hodnane úzdu a zaraz sa ti spravia na paripy a môžeš si ich domov doviesť. Po týchto slovách veterník zmizol a z nezrady strhla sa výchrica. Holuby začal výchor v povetrí metať, až im krídla ochlabli, potom ich schytil a dolu na zem stlačil k Jankovým nohám a ten na skutku úzdice na ne hodil. V tej chvíli premenili sa zasa na kone a od neho sa viac nepohli. Keď bol čas ísť domov, doviedol ich na úzde aj do dvora a Ježibabe ich oddal. Ale úzdu si vzal a nechal pri sebe. Ježibaba sa čudovala, že Janko priviedol kone domov, ale nepovedala mu nič. Na druhý deň ráno priviedla mu zasa tri kone na dvor a poslala ho na pašu. Pripomenula mu, ak ich nechá újsť, že mu hlavu zroní. Janko hnal kone na pašu, ale dával si už pozor na ne. Len čo ich prihnal na pašu, v tom sa o chvíľočku rozbehli, premenili sa na kačice a vleteli do prostredy jazera. Janko nemeškal, zapichol striebornú paličku do zeme a mesačník prišiel k nemu. Čo si žiadaš, švagrík? spýtal sa Janka. Ech, bodaj babu jasná strela párala. Kázala ma pary pásť. Ako som ich na pašu priviedol, Nuž hľa, kde sú a čo sú, vravel Janko a ukázal švagrovi na jazero. Nestaraj sa, privediem ich na súž, odpovedal mesačník. Pobral sa preč od Janka, podišiel k jazeru, pustil doň bielu šatu a všetká voda vsiakla do šaty. Kačice zostali na súši a Janko pribehol, hodil na ne úzdy a v tej chvíli premenili sa na kone a od Janka sa viac nepohli. Keď bol čas, hnal ich domov. Na druhý deň sa Ježibaba ešte väčšmi čudovala, keď Janko zase konie domov priviedol. Ale nepovedala mu ani slova, dala sa mu najesť a tvárila sa, ako by s ním bola veľmi spokojná. Na tretí deň ráno mu zase priviedla kone na dvor, aby ich šiel pásť. Janko ich viedol na pašu, zvedavý, ako ho zase budú šialiť. Len čo prišiel na pašu, premenili sa kone na vysoké, mocné smreky. Janko dlho nepremýšľal, zapichol do zeme zlatú paličku a švagor slnečník stál pri ňom. Čo si žiadaš, švagrík? spýtal sa Janka. Kázala mi Ježibaba, bodajú zradník metal, pary pásť a len čo som ich sem priviedol, spravili sa naraz na smreky. Nuž hľa, ako tu stoja, či ich môžem pohnúť? No, vedia ti ich pohnem, len počkaj, riekol slnečník. Keď potom prídeš domov, bude sa ťa Ježibaba opýtovať, čo si žiadaš za službu, ale ty si nič inšie nežiadaj, iba toho konia, čo sa na smetisku váľa. Po týchto slovách pustil slnečník na smreky žiaru, že z nich na skutku spálené ihličie sprchlo a kôra sa pukala. Nemohli by držať v tej páľave, premenili sa na kone a Janko im chytro prehodil úzdy a viedol ich domov. Ježiš Baba sypela od jedu. Keď aj na tretí deň Janko priviedol kone, ale nedala to na sebe znať a vravela Jankovi: Dobre si pásol, chcem sa ti teraz za to odslúžiť. Povedz, čo si žiadaš. Dajte mi hodzaj toho chudého konia, čo sa na smetisku váľa. Ej, veci ty len blázon, čože chceš robiť s takou škapou? veď už na jeho pokrovec sedem rokov kury špinia. Môžem ti dať peknú paripu a zlatý výstroj na ňu. Ech, pre mňa dobré, čo sa hoc kde pováľa. Len vy mi tú škapu dajte, ja nič inšie nežiadam, odpovedal Janko. Nuž si ju vezmi, ale prú ako odídeš, tri kobily mi podojíš, vravela Ježibaba a zlým okom na Janka pozrela. Nuž prečo by som nepodojil, veď to nie je veľká robota, odpovedal. Ježi baba sa zašklabila a odišla po kone. V tom vychudnutý koník zo smetiska zavolal na Janka. Janko, Janko, mladý princ, múdro si si s babou poradil, keď si ma žiadal. Keď kobily podojíš, budeš sa musieť v mlieku vykúpať, ale že si skôr mňa zavolaj, kým si do kúpeľa sadneš. V tom priviedla Ježibaba tri kobily na dvor, doniesla veľkú kaďu, a Jankovi naručila, že by tie kobily do tej kade podojil. Janko spravil, čo mu kázala. Keď ich už podojil, kázala mu Bosorka, aby sa v tom lieku vykúpal. Nuž, keď sa mám vykúpať, vykúpem sa, ale nech môj kôň pri mne stojí, lebo si ja chcem po kúpeli hneď naň vysadnúť, vravel Janko. To sa ti môže stať, len si ho zavolaj, riekla Bosorka a iba sa zaškrabila. Hej! ty kôň na smetisku, hybaj ku mne, skríkol Janko na koňa a ten podkýňajúca, ako by ho ani nohy neuniesli, privliekol sa k Jankovi a stal si ku kadi. Keď skočil Janko do kade, v tej chvíli začalo mlieko klokotom vrieť. Nebol by Janko živý z neho vyliezol, keby nie koníka. Ten sklonil hlavu do kade a jedným dychom vtiahol všetkú horúčavú do seba. Mlieko ochladlo, Janko sa vykúpal a bol krajší ako prv. Ježibaba myslela, že sa Janko v mlieku uvarí a z nezrady ho videla ešte krajšieho výjsť z kúpeľa, nuž zostala prekvapená. Keď on taký pekný vyšiel z kúpeľa, povedala si, môžem sa i ja vykúpať, krásna byť a ísť za Janka. Po týchto slovách vliezla Ježibaba na skutku do mlieka, ale v tom sklonil kôň hlavu do kade, a všetku horúčavu, čo bol predtým do seba vtiahol, do mlieka vydúchol, že klokotom zovrelo. Ježi baba sa rozvarila a Janko chytro vysadol na konia a poberal sa zo dvora. Keď prišli k akému si potoku, koň zastal a vravel Jankovi. Zosadni zo mňa a očisti ma. Janko skočil hneď dolu a pribral sa konia v potoku čistiť. Zhodil z neho pokrovec, na ktorý kuri sedem rokov špinili. Keď ho pekne rúče očistil, vyliezol kôň z potoka a Janko zhýkol od radosti nad jeho krásou. Už videl, že má tátoša. Jeho srť sa ligotala ako zlato a keď hrivou potriasol, ako by mu jasné strely okolo hlavy lietali. Očisť aj pokrovec, prikázal tátož Jankovi. Janko namočil pokrovec do potoka a keď ho vytiahol, bol zo zlatohlavu a drahým kamením vykladaný. Nuž a teraz vysadni na mňa a dobre sa drž, riekol tátoš, keď Janko naň položil pokrovec. Naradovaný Janko sa naň vyšvihol, tátoš sa odrazil od zeme, až sa zem zaiskryla. Keď vyletel do povetria, letel rýchlejšie od vetra k ohnivému dvoru. Krásna Uliana zasa priam stála pri studni, plákala háby v horúcej vode, ktorú jej vetrík pod chvíľou ochladzoval, keď v tom zrazu priletí Janko na tátoši. Poď, moja ľúba krásavica, nech ťa vyslobodím, lebo teraz nás tá ohava nedohoní, vravel Janko, keď tátoš zastal pri studni. Ale Uliana nechcela. Ach, veď by nás zasa dochytil a rozdrapil byťa. ťa. Utekaj, že duša drahá, že by ťa nepočul a mňa už len tu zanechaj, ale Janko zoskočil z tátoša. Svoju krásnu milú si objal, na tátoša ju vysadil a v tej chvíli ich viac na dvore nebolo. V tom šarkanou tátoš zaerďal, až sa to po dvore rozliehalo a nohou búchal, až zem pod ním zadunila. Čože ti je tátošík? kričal naň ho šarkan. Či nemáš seno ako zlato a vodu ako víno? Mám seno ako zlato, vodu ako víno, ale krásnu ulianu ti princ Janko odniesol, odpovedal tátoš. Eh, môžem ešte hodinu spať, hodinu fajčiť a ešte ich dolapíme, zvolal Šarkan. Nesmieš hodinu spať ani hodinu fajčiť a ani tak ich nedolapíme, lebo ich nesie môj mladší brat, ktorý je rýchlejší odo mňa, odpovedal tátoš. V tom Šarkan vyskočil, vysadol na tátoša a dal sa za utekajúcimi ktorých ani vidieť nebolo. Pozbieral tátoš všetky sily a ako vietor letel za bratom. Už ho vidí, už ho doháňa. Šarkan kypí od zlosti, bodá tátoša, aby ešte rýchlejšie letel, už v duchu strojí smrť Jankovi a krásnej Uliane. V tom zavolá mladší tátošík na staršieho Šarkanovho. Nenaháňaj brat brata, tátošík tátošíka, straš čerta a poď s nami, len čo to tátož začul, striasol sa a šarkan z neho dolu hlavou zletel do priepasti. Na voľného tátoša vysadla krásna Uliana a brat popri bratovi unášali tátošíci milých domov. Starý kráľ Jankov otec dal už dávno zámok tmavým súknom obtiahnuť, lebo oplakával i s kráľovnou svojho syna. Neúfali sa viac, že ho uvidia. A v tom hľa na tátošíkoch sa s krásnou verejnicou k zámku nesie. Radosť nad radosť zavládla po celom kráľovstve. Hneď tmavé súkno strhli, červeným zámok obtiahli, vystrojili slávnu hostinu a potom starý kráľ vyhlásil Janka za kráľa a všetci si šťastlivo nažívali. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.